Takže zdravím vás ľudia, vítajte u nového videa, máme tu sľubovaný špeciál za 10 odberov, čiže unboxing hodiniek smart, volajú sa Xiaomi Mi Smart Band 6, mám ich dva kusy, ale jedny sú moje a jedny mamine, takže môžeme sa do toho vrhnúť, nezabudnite dať odber a like a dajte odber aj Marek, potržítko, boss, všetko majú. Profilovku má Fortniteovú a ja sa do toho vrhnem, možno vám ho tu ešte hodím na kameru, takže sa môžeme vrhnúť na to. Takže a už sme tu. Takže máme tu, aby sa nikoho nezaujímaš, takže máme tu čierny náramok, nabíjačku, takúto nejakú. Máme tu biely náramok a máme tu samotné hodinky. Máme tu tú uchylnú pásku, samozrejme. A tu mám kardiomerateľ. Dal som za jedny 10 eur. Takže asi tak. Tu máte QR kódik, naskenujte si, keď chcete. Tie isté, čo ja mám. Takže, tak, máme tu inštrukcie. Takže to sú po poľsky, to nechceme. Nájdem, ak sú tu slovenské, takže slovenské tu nie sú. Aha, to je tá aplikácia na tie hodinky, aha, dobre. Po sparovaní, neviem, nepoznám poľštinu, takže sorry ako. Takže ja si ich dám nabíjať týmto tu. Samozrejme mám USB charger, prečo nie? Zase nie som taký chudobný, že nemám USB, tento nie USB charger. Tam tu sprosto viete, čo myslím. Takže, no ja si ich dám nabíjať. Nezabudnite dať ten odber a like a to je z dnešného videa všetko. Vidíme sa u ďalšieho videa, ak samozrejme také ďalšie vyjde. Takže čus. A viete čo, rozhodol som sa, neukončíme toto video, dám si ešte toto uchylné strhávanie pásky. Neviem, či to vidíte, no teraz je to katastrofálne. Môžeme nejaký statív. Takže si toto položím. No, už to má. Už to ide. No. A páska je dole. Takže toto je už dnešného videa všetko. Takže čus ľudia.